Čaute, vítam vás do takého maličkého videa. Len som chcel povedať, že dneska si dáme nie push v Brawl, áno. Proste si vytočíme, tu mám také papieriky, asi vy ich nevidíte. Áno. Tu skoro po celom mojom stole. Takže vytočím si jedného brawlera, ktorého budem pušovať. Mám tam El Prima už, Dynamajka, Fenga, Edgara, Rozu, Surge'a. Veľa ich mám. Ale no, dneska si to ukážeme. Takže mám tu pero, ukazuje toto tu, guma vlastne. A uvidíme, kto to bude. 3, 2, 1. Išiel preč, ešte raz. Prečo tu furt musíš preč? A je to Miko. Áno, je to Miko. Čo som veľmi rád. Chcel som Mika alebo Kita. Ale je to Miko. Mohlo to ísť aj na Henka. A je to Miko. To je všetko a uvidíme sa. Neviem, kedy budeme točiť video z reality. Napíšem chlapcom, ale fakt neviem. Takže to je všetko. Uvidíme sa u nejakého videa.